No, čaute ľudia. Dneska ideme hrať Roblox. Som nový youtuber, volám sa Geoneolith. No, takže... Čakajte. Tohleto je môj skin a hráme teďka... počkajte. Let's go. To pridali novú hru a teraz to strašne veľa youtuberov. No dobře. O, tady je niečo. A ne, to sú petovia. Ne. Come on, nice. Dobre. Petov. A napíšte please do komentu. Proste najprv dajte subscribe a potom subscribery a potom idem natáčať streamy, ok? Ok, no... Ja skúsim ten parkour. No, dobre, tak to je výborný parkour. My len môžeme natáčať z Robloxu parkour. To bude super. Počkať. No, dáme roll. Poď. No, nič moc. Kamarádom, to má tak vzácných petov. A to akože... Aha, to sa dá aj zadávať. Kamar. Vyskočí na oblaky. To sa dá. Takhle to je super. Jeden na ten strom. No, ja som najlepší parkourista, ale ne. Tak. Hop. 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 Bam. Jsme tady. Tady. Aha, takže tady je další hráč. Tak to je dobrý. Bam. Že to se dá. Aha, tak nic. No, čo je za pet? Divný. Roll. Teraz musíme získať najlepších petov. Ovočka. Upgrade. Oh my god. No. Come on, sa máže na tak dobrých petov. Ale vyskočím na oblaky, to je super. Nice. Bam. Oh, come on. Čo otvorí? Vačko, poď. Bam. Nice. To je dobré. Skúsme ísť do tej jaskyne. A som hral niekedy Pet Simulator X, ale je to asi lepšie upgrade. Dá sa. Ešte som moc taký. Co bude? Please. Nice! No. Akože psov mám rád, ale není to možno nič moc pet. Lebička tam bol. Tam bol fish, come on. Počkať. Upgrade. Takže nič. Budem otvárať tie vajíčka, dokým nepadne aspoň 200 koní. Áno, to je lepšie ako nič. Ale už mám docela veľa koní. Free! 50 baxov, to mám teraz mám momentálne 10. To je škoda. A mám podľa nás dobré skin, že? Nice. No. Počkajte. Tak. A napíšte do komentu, čo môžeme minule natáčať. No. Tak. Mailbox. Gifty sent. Story. A dá sa tu aj traktovať? Neviem. 6-9 robec. Mám 9 robec. Oh my god! Kámo, videli ste to? Ja mám dobrú náhodu. No.
náhoda. Daky. Lepšie nič. Kam zas. Nice. Upgrade. Čo by sme upgrade toto? No okej. Počkať. Co tady děláš? Kam on se má? On se má. Kamaráde, kúknite, ako máme náhodu, kúknite. Aby som chcel tradovať nejakých petov. Nič moc. Môžeme tradovať? To asi ne. To je celá škoda. Upgrade, dáme asi upgrade. To nemôžeme. Tady. Toto. Tohleto. To už nemôžeme. To je docela škoda. Petovia. Dobre, no. Takže asi tradovať už nemôžeme. Tak let's to je najlepší mod. No, ja vám poviem, moja obľúbená hra z Robloxu je asi Brookhaven. To je najznámejšia hra z Robloxu. No, ak chcete, aby som natáčal ten stream, tak musíte dať veľa lajkov a veľa subscriberov. To je hlavné. No, takže... Čau týmku. No, mi sa niečo zdalo, že... Nice, Axolota mám, Axolota. To čo je tady? Co je tady? Kamaráde. A nezabudnite, ja som československý youtuber. Proste aj mám rád Česko a Slovensko. Tam je upgrady. Čo sa dá upgradeiť? Toto. Levelovať môžeme petov. Dobre, začínam. A tu mám lepších petov. To je docela škoda. SFX. Úplne SFX. Muziku dáme asi takúto. No. Ideme rolovať. To je nič, keď nenávidím mačko. Nenávidím. Nič moc. Nič moc. Ale králička je tiež dobrá. Kámo, on má najlepších petov. Keď bude náhoda nejaká. Čo je zase? Dok, mám rád psa. Najlepšie nie. To. Teraz budeme rolovať. Ideme ešte raz, prosím, modlíme sa. Nice. Teraz máme Batmana. Normálne. Počkat. Co je tahle testo? No. Prosím, napíšte do komentu, lebo ja nevím, co tady mám dělat. Nevím. No to som si na hovnu kúpil. Ne. Kamaráde. No, čo? No ešte, že ja mám petov. Ježe, už zmizli. Ja idem rolovať. Poď.
Ja už nemohla padnúť 200. Poď. No. Nič najlepšie. Poď. Jo. To čo je zase? Nice. Takže teraz tu máme v questoch. Už máme rolové svetlo. Ale napíšte do komentu, či vám nevadí. Že rozprávam česky aj slovenský. No teraz napríklad. No. OK. A to je na nic. A lama. To je môjho kámoša oblíbené zvíře. No OK. Nice, žirafa. Máme tu žirafu. Upgrade. Máme tu 69 koňov. Trading, to trading úplne. Kamo to je jak včelie hniezdo tohleto. No takže asi do toho musíme ísť tradovať tam, že? Alebo jak? Aha, tady je trade. Napríklad s týmto pôjdem tradovať. Zatiaľ nám všíma. Skúšam toto. Alebo som ešte tohleto. Keď som nepríjmu, tak ja neviem. Tak nepríjmu. Keď přijmu, tak se vám ozvu. No, ja by som rád ešte šel tohle preskúmať, lebo ja neviem, čo tam je. Ty kokos, normálne petovia. No, ešte to. Nemôžem ísť. Nechci ísť. Nemolovať. Axolot. Čo tak, ja som nemá axolota, ja som to... Goldfish kanál. No, dobře. Úplne nice. Úplne break tables. OK. Som strašne rád, že táto hra má tak dobrú grafiku. No, nemá úplne. To co je zase? Free roll. Nice, Dina sme získali. Tak, teraz tu máme lepšího. Ne, ja som mal na toho, nevadí. Aha, to sú kojny. Tu mám zbíjete kojny. Musím upgradovať veci. Ale ja to nemám kúpené. Simulátor X to bolo úplne inak. Úplne. Si upgradovať veci. Tohleto. OK. Počkaj to viac. Tady, čiže to. Dobrý. Nice. Musíme nazbierať 200, aby sme mohli v šope. Nice koní. Tohle to beru. Žeru. Aha, už máme 2000, ja som si nevšiml. Ja som sa kúkala na tie koní, že aké sú krásne. No takže, nie, 25. No to nedáme. To nemôžeme. To už bude ťažké. Celá kredovosť. No. Prepáčte, že sú takí začiatočky, ja vám proste si natáčam tu. No, dobre. No a to bolo k dnešnému videu všetko. A možno
aj na budúce Pet Simulator. Tak čau.